motherfuck my peers, I'm the man of the year. Man of the year. Man of the year. Staré banány, baránky, vítam vás, Power Banana. Vítajte pri ďalšom videu, ďalšej časti z hry Tube Tycoon. Už sme to dlho nehrali, dlho som nedal ďalšiu časť. Takže ideme na to, skončili sme naposledy tu, máme 130 odberateľov, $50 a zatiaľ to nevyzerá moc dobre s nami. No tak natočíme si nejaký basic vlogik about epic camera. Dáme dva vlogiky, hej, dáme ešte o YouTube a dáme jednu hru, Floppy Brda. Uvidíme, ako nám to pôjde. A dneska to je aj s webkou. Takže dúfam, že ste radi. No, kúkajte. No, to je, ktoré je slabé. 3, 4. A toto ide dobre. Toto ide rýchlo. A tu máme iba 17. 20 prezretí. 50. Dáme 70. No, 80. No, pekne. Celkom dobre. Pohodičke. Ešte máme troška energie, takže môžeme natočiť ďalší vlogík. Najprv to povedať zo začiatku takto sproste, takto ťažko, pretože začiatky sú vždy ťažké na YouTube, no ale postupne sa to vypracuje. Ja hrám toto isté, hrám na notebooku a tam už mám 1 000 000 odberateľov, chlapci, to je iná pecka. Dúfam, že to svetlo je dobre z tej webky, lebo to také dosť divné. A to kvôli tomuto, tak... Najprv som rozmýšľal, že či to... Aha, 56 prezretí, no... Som rozmýšľal, že to natočím cez zrkadlovku, ten obraz, ale dal som to nakoniec cez, čo používam na streamoch, tú SJCam. Takže tak, no. Dobre, máme ďalší dníček, nemáme nejaké bodiky, máme dva. No. Tagy, daily vlogy a môžeme si kúpiť, no, dobre. Ja by som kúpil daily vlogy asi a tagy sú za dva. Tak nič, no, tak... Tak daily vlogy budeme mať. Dáme si daily vlogík a dáme tam názov, že PewDiePie. Lebo akože pozeral som sa na niektorých tých letsplayerov, čo to hrajú. A že vraj najviac, keď tam dáte slovo explodes, explosion alebo exploding, tak to ide najviac proste, že to je najpopulárnejšie, že to ľudia vyhľadávajú. Takže skúsime, vyskúšame, uvidíme. Aha, tak 30 prezretí, no nevadí. Dáme si ešte vlogík nejaký o ukulele a ešte jeden dáme o zemiaku. To sú za témy proste na tie vlogy. Zemiak je, počkaj, unpredictable je, neviem, to prečiť, neviem si spomenúť teraz, nevadí. Ale tak to ukulele celkom ide, to je v pohode, no toto je 12 prezretí. 13 na tomto, slabé. 182, krása. Ešte si dáme poslednú časť Floppy Brda a kúpime nejakú inú hru. Teda, ak budeme mať peniaze na inú hru. Ale tak pozrieme sa, no. Dobre, pozrieme, ideme do Tube Steam. A tu sú hry. Moria kúpime. Kúpime Moria. Ja aj tu musím mať energiu na kúpenie. Ty kokos, to som nevedel. Nemôžeme taký zaspatý skúpiť hru. A toto ide, Floppy Brda celkom. Dúfam, že aj Morio sa chytí. Koľko máme? $35. No dobre, takže... Teraz minieme ďalších 10. To nám ostane... No, 25, to je v prdeli. Nevadí. Dáme daily vlogik. A dáme, že... I ate a banana. LOL. Dobre. A od draku dáme nejaký vlogik. No, som zvedavý, ako to... Morio sa moc nechytá. Floppy bol lepší, no, ale tak to nevadí. Aj tie daily vlogy idú zo začiatku úplne sproste. Teraz, keď už máte viac odberov a vydáte daily vlog, tak to fez ide rýchlo, ale teraz to ide tak pomaličky, blbo. A tak to nevadí. No 70, tak celkom pohode. Komentár máme. Is this a joke? Love. Topi? To čo tam píše ten kápo?
že či toto je vtip. Chápete to, že či toto je vtip. Takéto komentáre som ani ja nemal, takéto negatívne. No ale nevadí, no. Dáme ešte jeden vlog. Pozriem sa, oha, už sme 7. úroveň, tak už by sme mohli mať. Aha, tak nemám ďalší bod, nevadí. A tak ale tento má 70 pretretí a tam ďalší a ten má 30, no dobre, má celkom dosť, ale tak aj tak tá slabúčka 17. Kokos, ja budem v mínuse za chvíľu. To je zlé. Čo tam je ako daily vlog? My nude pics leaked. Možno sa niekto chytí, že o, nahé fotky. Dobre, dáme o Facebooku a dáme ďalšiu časť Moria. Zvedavý, zvedavý. Čo sa chytí najviac z týchto troch? Ukáž sa, ukáž sa. Aha, aha, my nude pics, ide to, aha, potrebujete prezrieť, ja ty kokos. Možno dáme aj stovku. My dáme stovku, no jasné, jasné, ty kokos. A máme prvý dolár zarobený, paráda. A máme komentár. Stop ruining YouTube. Asi ukončím kanál. Nevadí. Dáme ďalší vlog. Modrý Facebook. Prepáčte, že rozprávam ako retard, ale som stále chorý a však to počujete na môjom hlase a kašľam ešte ako debil. Ale nevadí. A druhý vlog o Facebooku už nie je taký populárny. Ale, a tak ide to už, no. A tento idiot, Jacek Makarevic, taký Poliak, nám odobral odberateľov, debil. Dobre, už nemáme energiu, ale pozrieme sa do kariéry. Máme dva body. A kúpime si tag. O, new mail. Color of what I dream every night. Taký tag máme natočiť. Dobre, tak najprv ideme spať. A mám dva maily. 20 extra facts. No dobre, tak dáme dva tagy. Record tag, šup. Record tag, tak. Dáme dva tagy a dáme jeden daily vlog. Že... Čo dáme? Aký názov? Čo by bolo také dobré, čo by pritiahlo ľudí? Tu. Mňa predtým napadlo niečo, ale som na to zabudol, do ríti. Čo to bolo? Dáme, že my new car. Akože za jednu meny som si kúpil car, hej. Aj keď mám 200 odberateľov pomaly iba. Ale kúpil som si auto. No, tak to je tagy, toto sa moc nechytá, ale hento, my new car, to ide. Tagy, no, na tom popracujeme. A komentár, mám tam komentár a budeme mať to prezretí? Jasné. Hej, honey, blablabla, chodte do ríti. Plus 35 subs, oh, Mr. Bion, to je ten, čo vytvoril tú hru, díky. I do not like this, why you're still on YouTube? Sa idem zabiť asi, som taký zlý. Dáme si ešte jednu vlog. O YouTube teraz. Iba od Blue YouTube, ja nechápem, čo to sú za témy, o čom tam, proste, kebyže ja normálne točím takéto videá, tak o čom by som tam rozprával, že modrý YouTube. O, YouTube bol pôvodne modrý, ale teraz je červený, alebo čo. Skúsime dneska dať 300 odberateľov. A ak nie, tak už dáme na ďalšiu časť. Oha, komentár. Uuu, 99? Do prdele, chápete to? A dva komentáre. Nice face. I couldn't find anything interesting in this video. Ale aspoň, že mám peknú tvár. Dobre, poďme sa vyspať. Máme 3 doláre. Ty kokos, tak to sme dobrí, ozaj. Dáme daily vlog. Dáme, že I quit YouTube. Dva vykrišníky, že ako ľudia zareagujú, že ruším YouTube. Končím s tým. Som zvedavý. Taký komentár, že yes. A ako to ide, to prezretia, no? Už vidia, že kvitujem, tak už hneď proste. Možno dáme 200. Či dáme 200. 193 do ríti. Skoro. Stop recording it. Ja dám, že kvitujem YouTube a on mi napíše, prestan to točiť.
Dobre, tak prepač. Prepač, ja som nechcel. No dobre, takže ľudia, ďakujem, že ste to video pozreli. Dúfam, že sa vám páčilo. Samozrejme, zanechajte like, ak áno, ak nemáte odber, tak kľudne dajte pre ďalšie videjka. Zdieľajte a dobre sa máte, s baránkom ostávajte. Pa, pa.